Vyzerá to jak ďábel. Ako sa volá tá gitara? Angie od Rolling Stone. Dobre, tak dáme, že... Dajte nejaké tipy. Grace Kelly. Grace Kelly, a nie to moc, akože moja pesnička, to ako... A nebrať zlato. Keď máš doma opäť ďalší problém, že máš sladkou, veru zase staré mindráky, že neúspel si opäť škole, jak sa to správaš, a čo to nosíš za známky, keď ťarenka ti spáva zimy, ktorý si včera pil minimálne do rána, a sa mi opäť dostal s tými, ktorých ja vedú. Nevieš kam, keď včera bola tma, tak dnes príde ráno a zbytá skončí sen, čo narodí spáno a smietanie ti úsmev na tvári pripraví. A ty vyhráš ten boj, odúče od kvetky, aj keď budeš sám proti všetkým, ešte nič nekončí, naopak všetko práve začína. A keď si v televízii veľký klamu, že moc nesnášia, taký tvoje omily, a na ulici ty ťa výzvy, za zimu stáli, najradšej do pasy hodili, keď sa týžu zatvária, už je ti jasné, život nebeží jak vesnice, ešte ti tu ostáva nádej a končí s tým. Včera bola tma, tak dnes príde ráno a s tým sa skončí sen, čo